Milé dámy, páni, ctení hostia, dostalo sa mi tej cti, že mám príležitosť vás všetkých čo najsrdečnejšie privítať na dnešnom stretnutí vznikajúcej strany Spolu občianska demokracia. Dovoľte mi medzi nami privítať predstaviteľov Národnej rady, váženú pani podpredsedníčku Luciu Ďuriš-Nicholsonovú, váženého pána predsedu Výboru Národnej rady pre nezlučiteľnosť funkcií Martina Poliačika, veľmi sa tomu tešíme, že tieto vzácne okamihy bude s nami zdieľať aj podpredseda kresťansko-demokratického hnutia Pavol Zajac. Tešíme sa, že naše pozvanie prijali aj zástupcovia vedenia vznikajúcej strany Progresívne Slovensko Irena Biháriová a Michal Šimečka. Vítam tiež výraznú nádej komunálnej politiky Matúša Vala. Srdečne chcem privítať aj predsedu novej generácie Tomáša Smutného. A vás všetkých, milí priatelia. Stretávame sa 17. novembra, čo je krásny dátum, ktorý pre generáciu 35+ znamená veľmi veľa. Každý z nás tento okamih pred takmer 30 rokmi, ktorý sme z tej generácie, prežíval inak. Ja osobne som v tom čase bola študentkou práve tu na univerzite a patrila som k tým, ktorí chodili štrngať kľúčami. Okrem prežívania týchto okamihov má presne v tomto období zastihla však ešte jedna správa, ktorá znamenala veľkú zmenu v mojom živote, a to bola správa, že sa neplánovane stanem matkou. Dnes má moja dcéra 27 rokov, dokonca mám vnučku, takže je zo mňa už šťastná stará mama. Keď si spomeniem na 17. novembra, keď som si kladla otázky, ako zvládnem budúcnosť, ako zvládnem rodičovstvo, školu, a premýšľala som aj nad tým, čo nežná revolúcia prinesie môjmu dieťaťu. Dúfala som, že mu prinesie lepší život. Treba povedať, že mnohé sa naozaj k lepšiemu zmenilo. Môžeme sa slobodne vyjadrovať, cestovať, vyznávať vieru. Ale na druhej strane všetci cítime, že nie je to tak, ako sme si to všetko predstavovali. Prišli aj mnohé zlyhania a chyby. A to, že sa tu dnes stretávame, je dôkazom toho, že to cítime rovnako a že v sebe cítime tú potrebu napraviť to. A ja si kladiem otázku, akú budúcnosť bude mať moja vnúčka. Má rok? A či ja niečo môžem preto urobiť, aby som tú budúcnosť zmenila? Áno, je to na nás, na politikoch. Aj keď dnes byť politikom je skôr hanba ako česť. Bohužiaľ. Dávno sa stratilo to, že politik je dôveryhodný človek, ktorého si vážime a vykonáva službu pre všetkých ostatných. Napriek tomu som rada, že politikom som. A chcem zmeniť obraz politika. Do politiky som vstupovala pred 15 rokmi v regióne Prievidza ako nezávislá poslankyňa s ideálmi, s veľkými cieľmi, ako dokážem zmeniť veci v našom meste, ako dokážem ľuďom ukázať, že nie sú dôležité obchody a zakázky, ale dôležití sú ľudia a ich potreby. Podarilo sa mi to, stala som sa primátorkou. A potom som zistila, že veci nie sú čierno-biele, aké ťažké je byť politikom, a zvlášť, keď nie ste politikom v tej vládnúcej strane. V tom prípade vaše problémy pre nikoho z vládnej strany nie sú zaujímavé. Nielen, že vám nepomôžu, ale dokonca vám urobia aj zle.
Nezostala som voči tomu ľahostajnou a povedala som si, že predsa takto to v tej krajine fungovať nemôže. A rozhodla som sa vstúpiť do veľkej politiky. Aj po neúspechu v sieti, čo dnes hodnotím ako skúsenosť a skúšku, ma to neodradilo, že zostávam na tej ceste. Zostávam na ceste k lepšiemu Slovensku. A verím, že sa to dá dosiahnuť tak, že sa spoja ľudia, ktorým ide o to isté. My na začiatku príbehu Spolu sme boli traja. Ja, Mirko Beblavý a Simonka Petrik. Mirko, keď mal 40, tak som mu kúpila taký malý obrázok troch kráľov. Pretože pre nás, my sme sa cítili ako králi, pre niekoho víťazi, pre niekoho porazení. Postupne sa k nám pridali ďalší kolegovia. Prišla Vierka Dubačová, Zuzka Zimenová, Oto Žarnaj, Joško. A ja som si uvedomila, že toto spojenie rôznych iných ľudí, ale toto spojenie bolo založené na hodnotách. Viete, veľa ľudí, ktorí ste tu z Bratislavia, práve poznáte Mirka, ktorý je vnímaný ako bratislavský akademik, intelektuál. Verili by ste, že také spojenie s primátorkou Prievidze, s ženou regiónu, praktickou a konzervatívnou, môže fungovať? A že dokonca toto spojenie je nielen pracovné, ale aj ľudské a veľké priateľstvo? Možno niektorí by pochybovali, či by si Mirko vybral práve takéhoto človeka. Ale jedným z tých, kto o tomto napríklad nepochyboval, bola pani Iveta Radičová, ktorá, keď sme robili taký projekt v Prievidzi, prišla ešte dávno, než sa písal príbeh Spolu a povedala, že ona si myslí, že my by sme boli s Miroslavom ako dobrá dvojica. Ja som sa vtedy pousmiala a naozaj som netušila, ako predpovedala našu budúcnosť. Ale dnes Spolu to nie sme len my, ľudia v parlamente. To sú odborníci, ktorí tu dnes sedia s nami a ktorí chcú ponúknuť svoje schopnosti, svoj talent pre túto krajinu. Spolu to sú naši ľudia z regiónov, ktorí dnes prišli, aj tí, čo nemohli prísť, zostali doma. A ja sa im chcem všetkým veľmi pekne poďakovať. Pretože keby sme nemali ľudí z regiónu, tak to nedokážeme. Takže veľká vďaka, priatelia, že sme naozaj spolu. A na záver, po takmer 30 rokov od revolúcie, 15 od môjho vstupu do politiky, keď som zažila už aj vzostupy, aj vpády, aj radosti, aj starosti, musím povedať, že stále mám ideály. A stále verím, že táto krajina môže byť lepšou, keď budeme všetci spolu, spolu, čo zdieľame rovnaké hodnoty a ja vás k tomu všetkých srdečne pozývam. Milí priatelia, ešte raz vitajte. Ja verím, že spolu vrátime ľuďom to najpodstatnejšie. Nádej, že Slovensko má budúcnosť. Dnes medzi nás nemohli prísť pani profesorka Iveta Radičová a pán František Mikloško, ktorí nám poslali video pozdrav. Myslím, že pani profesorku predstavovať nemusím. Našu premiérku bola aktívne zapojená do verejnosti proti násiliu. Pán František Mikloško, pre mladších, dizident, aktivista tajnej cirkvi, organizoval sviečkové pochody a rovnako sa zapojil vo verejnosti proti násiliu. Takže započúvame sa do ich slov. Ďakujem pekne. Pred druhou svetovou vojnou Československo patrilo medzi 10 najvyspelejších krajín sveta, aby na konci 80. rokov patrilo do skupiny najchudobnejších krajín sveta. Perestrojka, glasnosť Gorbačova a kolaps ekonomik RVHP vyústil do pádu železnej opony a bol spúšťačom procesu oslobodzovania sa komunistických krajín tejto časti Európy. Demokratická revolúcia prebehla v novembri 1989 aj na Slovensku s hlavným cieľom
mať systém, ktorý bude demokratický, založený na slobode a na zodpovednom vedení krajiny, na slobodných voľbách, na súťaži, na ľudských právach a na pluralitnom systéme výmeny hodnot a informácií. Či sa nám to podarilo? To by bolo dlhé rozprávanie. Predovšetkým treba asi skonštatovať, že myšlienky novembra a prísľub uskutočniť prvé slobodné voľby, zaviesť systém pluralitnej demokracie a liberálnej demokracie založenej na sociálno-trhovej ekonomike bol vyústením a organizovaním z prvých slobodných volieb 1990. No a potom ten príbeh je už komplikovanejší. Verejnosť proti násiliu, ktorá tento prísľub dala a aj zorganizovala prvé slobodné voľby, prehráva vo voľbách 1992 a nastupuje éra a pôsobenie pána Vladimíra Mečiara z HZDS spolu so Združením robotníkov Slovenska a SNS po roku 1993 a tvoríme si vlastný štát, začíname si vládnuť sami. Výsledkom tohto vládnutia bola pseudodemokracia, porušené základné piliere právneho štátu, porušené nadobudnuté procesy delby moci, ale čo je ešte dôležitejšie, spustenie divokej privatizácie, čo vyústilo napokon v ekonomický kolaps Slovenskej republiky s vysokou nezamestnanosťou a s pošliapávaním základných práv. No to spamätávanie sa po roku 1998 bolo veľmi ťažké a iba vďaka veľmi bolestivým reformám, ktoré ale napokon priviedli Slovensko späť do podoby štandardnej demokracie a teda aj ako člena Európskej únie či iných medzinárodných organizácií. Od roku 2006 píšeme znovu iný príbeh. Dominantne pri moci strana Smer SD v rôznych kombináciách, dokonca i sama s veľmi krátkou dvojročnou prestávkou. Takže ak chceme hodnotiť, čo nás čaká, tak asi si predovšetkým musíme presne odpovedať na otázku, ako vyzerala naša cesta od roku 1993, čo so sľubov a hodnot novembra sme dokázali naplniť a kde naopak máme obrovské zlyhania. A myslím si, že tie zlyhania sú tak vážne, že každá priložená ruka k dielu je nevyhnutná a prepotrebná. Možno raz sa podarí, aby sme mohli konštatovať, že máme vytvorenú politickú scénu, že sa nám nemení pred očami ako huby po daždi, že máme kontinuitu vládnutia, že máme posilnený právny štát, že máme efektívnu štátnu administratívu, že máme funkčné verejné a sociálne služby a že občania znovu sa vracajú k svojej krajine, k našej Slovenskej republike s plnou dôverou. Vážený pán Beblavý, spolu so svojimi priateľmi ste sa rozhodli pre vážny projekt. V slovenskom politicky vyprázdnenom priestore zakladáte novú politickú stranu Spolu občianska demokracia. Je dobré, že ste sa rozhodli pre 17. november. Ale nezabudnite, že tento dátum vás bude navždy zavezovať. Odkazmi 17. novembra sú slušnosť, tolerancia a demokracia. Pán Beblavý, založte spolu so svojimi priateľmi stranu, ktorá bude slovenská a zároveň európska. Slovenská v tom zmysle, že bude vychádzať z týchto reálí, v ktorých žijeme, a európska v tom, že my sa budeme snažiť Európu niečím obohatiť. Nielen materiálne, ale najmä duchovne. Nezabudnime, že skúsenosť postkomunistickej Európy je aj pre západnú Európu obohacujúca. Pán Beblavý, a nezabudnite na jednu vec. Budujte svoju stranu na priateľstve a dôvere. Potom to nebude len projekt, ale bude to príbeh. A na príbeh sa v živote spomína. Držím vám palce, nesklamte. Vážené dámy, vážení páni, dovolte, aby som vás aj ja privítal na našom dnešnom stretnutí.
Som konečne rád, že som sa ocitol na kraji tohto pódia, lebo kedykoľvek tu zaznelo už aj teraz moje meno, som z toho nervózny, lebo nie je to príbeh o mne, je to príbeh o nás. A preto by som chcel vám aj predstaviť, kto sme my, kto sú ľudia, ktorí chcú tento príbeh spolu tvoriť. Mám tu poznámky, väčšinou človek má poznámky preto, že aby nezabudol niečo povedať. Ja sa priznám, že ja mám poznámky z úplne opačného dôvodu, lebo o každom z týchto ľudí by som vedel hovoriť tak dlho, že by sme ten časový rozpočet prekročili 10-násobne, tak som si musel napísať, že čo sú tie dve najdôležitejšie veci, aby som sa tých ostatných dokázal zdržať. Ale dovolte mi ešte predtým pať jednu všeobecnú poznámku o nielen tejto skupine ľudí o prípravnom výbore spolu, ale aj o našich ostatných kolegov, ktorí sú dnes s nami. Sú to ľudia všetkých generácií. Máme aj 60-tníka, máme aj najmladšieho 19-ročného kolegu, ktorý je s nami, Jirgu Židzoň z Bezna. Máme ľudí, ktorí niečo v živote dokázali a nie sú odkázaní na politiku, ale chcú naopak pomôcť tejto krajine. Sú to ľudia, ktorí sa nemusia viesť na niekom inom, ale naopak ľudia, ktorí chcú pomôcť, pretože vedia, že len spolu dokážeme zmeniť. Individuálne to nedokážeme. Sú to ľudia, ktorí ukázali zmysel pre verejné blaho, niektorí vo verejnom sektore už ako politici, niektorí vo verejnom sektore ako úradníci, ale aj ľudia, ktorí ho ukázali v súkromnom sektore, ľudia, ktorí ukázali v mimovládnom sektore, pretože tomuto štátu sa dá pomáhať vo všetkých podobách, nemusí na to človek byť samozrejme v politike. Zároveň chcem zdôrazniť, že ako vidíte, a to platí aj o ostatných kolegoch, sme nielen muži, ale aj ženy. To je taká samozrejmosť, ktorá by sa nemala ani hovoriť, ale na Slovensku v politike je pomerne vzácna. U nás to nevyžadovalo žiadne nejaké osobitné snahy. Stačí, že naozaj hodnotíme na základe výkonu a snažíme sa pritiahnuť na základe ich talentu a ten pomer sa dostaví aj bez toho, aby sme to museli nútiť. A v neposlednom rade by som chcel zdôrazniť, že či už táto skupina, alebo aj naši kolegovia v obecenstve, nie sme uzavretá skupina. Chceme sa rozrastať, chceme prilákať čo najtalentovanejších, najpracovitejších ľudí, lebo vieme, aká robota pre akú veľkú skupinu je zmeniť niečo v tejto krajine. Žiadny jednotlivec, dokonca aj takáto skupinka, to nedokáže. Ale snažíme sa ľudí prilákať na základe ich schopností a ich preukázaného výkonu. Nie je to pre nás nástroj nejakých mediálnych titulkov alebo celebritných hier, ale naozaj toho, na koho sa vieme spoľahnúť. A teraz mi už dovolte pristúpiť tým konkrétnym poznámkam. V prvom rade začnem Vierkou Dubačovou, mojou kolegyňou hneď po pravej ruke. Vierka je človek, ktorý dokáže urobiť nemožné aj z možného. Pamätám si, keď v januári, myslím, že to bolo, prišla za mnou, že idú s Hanzušom, za Luntorom, aby ho presvedčili, aby kandidoval. A ja som ju samozrejme pozbudil, lebo bolo by absolútne neslušné sa tváriť skepticky, ale vnútri som bol skeptický, musím povedať. A Vierka s pánom Hanzušom nielen teda pána Luntera presvedčili, ale dnes o 11 mesiacov neskôr vieme, že ten banskobystrický príbeh sa aj naozaj podaril. To je samozrejme jeden z mnohých príkladov Vierkyných aktivít. Tak ako by málo kto veril pred 25 rokmi, že sa dá v Bystrici založiť divadlo s postihnutými ľuďmi a nielen, že bude úspešné, ale bude úspešné umelecky a bude úspešné aj svojim zásahom, takisto by málo kto uveril, že takúto humanistickú aktivistku ľudia prekružkujú nielen do Národnej rady, ale aj do mestského zastupiteľstva a do vúdzkarského zastupiteľstva, že dostane viac hlasov ako Kotleba naposledy do vúdziek. To všetko sú tie nemožné veci, ktoré Vierka dokázala. A zároveň to robí, vrátim sa k tomu aj pri iných ženách, či už dobre alebo zlom, robí to tak neviditeľne. Takže si to ľudia nevšímajú, až kým naozaj nevidia tie výsledky. Vedľa Vierky je Jožo Mihál. Joža takmer predstavovať netreba, ale bolo by neslušné to neurobiť. Takže Jožo je typický príklad odborníka, ktorého už išiel šlak trafi, tak sa stal politikom. Odtedy ho ide šlak trafi tiež, ale už trošku inak. Je to, samozrejme, všetci vieme, že je to asi na Slovensku najväčší odborník na dania a odvody a na sociálne zákony. A Jožo je človek, a to musím zdôrazniť, ktorý, keď sme sa stretli pred 3/4 rokom, prvýkrát sme politicky diskutovali, tak prvú vec, čo mi povedal, a to vám garantujem, že medzi štyrmi očami vám nikto nehovorí, povedal, že mne je jedno, akú pozíciu budem mať ja, hlavne chcem, aby sa to tu zmenilo. Lebo to sú veci, čo väčšinou politici hovoria na tlačovkách a potom mimo tlačovek hovoria o tom, že čo chcem ja. U Joža je to naopak, Jožo medzi štyrmi očami hovorí o tom, čo chce pre túto krajinu a nie o tom, čo chce pre seba. A posledná veta k Jožovi je, že na každom mítingu, ktorý máme niekde po Slovensku, kde teraz sa stretáme so sympatizantmi, tak minimálne jeden, väčšinou aj viac ľudí povie, keď sa majú predstaviť, že oni sú tu kvôli Jožovi Mihálovi, lebo sú jeho fanúšikovia. Niekde je to mamička, niekde účtovnička, niekde mzdárka, niekde podnikateľ, ale vždy aspoň jeden a veľmi často ich je viac. Po Jožkovi by tu mala nasledovať naša ďalšia kolegyňa Zuzka Zimenová.
Ale Zuzka sa rozhodla, že chce si zachovať svoj status nestranickej odborníčky. Ja napriek tomu chcem spomenúť, pretože ona s nami ďalej spolupracovať bude, bude v našom poslaneckom miniklube a ide s nami predkladať aj hneď na tejto schôdze ďalší zákon, ale povedala mi, že tak ako nevstúpi ani do siete, keď spolupracovala so sieťou, tak nechce byť proste v žiadnej strane, jednoducho chce byť nestranička, my to rešpektujeme, ale v mojej hlave tu miesto pre ňu je. Vedľa toho je Ľudka Chodelková. S Ľudkou sme sa spoznali v roku 2013, keď primátor Choma zo Žiliny sa rozhodol, že najväčšie a najúspešnejšie centrum voľného času na Slovensku Žirafa zlikviduje, pretože, a dodnes nevieme vlastne prečo, ale podarilo sa mu to, keďže je primátor a Žirafa bolo verejné centrum, takže ho aj zlikvidoval, napriek tomu, že sme sa Ľudke snažili pomôcť. Ľudka je však človek, ktorý sa nezdáva, založila to už centrum ako súkromné a opäť je dneska jedno z najväčších a najúspešnejších na Slovensku, popri ňom si nakladá aj ďalšie aktivity. No a tento Ľudkin súboj s primátorom Chomom opäť rozhodli občania Žiliny, ktorí pred dvoma týždňami, to bolo pred týždňom, dali Ľudke viac hlasov do VUC ako primátorovi, tak myslím, že tým vyjadrili jasne svoj názor na to, kto sa skutočne snaží pre deti a ľudí v meste niečo urobiť a kto tam s tým hrá vždy len politiku. Vedľa Ľudky stojí Oto Žarnaj. Oto je človek, ktorý je taký tichý, lakonický, aj keď máme stretnutia, tak o to nehovorí často, ale keď už hovorí, tak musíme všetci počúvať. Ale o to je človek, ktorému najviac na svete záleží na tom, aby sa nediala nespravodlivosť. To je dôvod, prečo sa stal bielou vranou. Jednoducho bol predsedom rady školy, upozornil na niečo a potom asi aj na svoje prekvapenie zrazu sa ocitol vyhodený zo školy, kde učil veľa rokov, len preto, že si dovolil poukázať na šafárenie s verejnými prostriedkami. Ale o to by to zostalo, aj keď je poslancom Národnej rady. Len nedávno sme mali situáciu, keď v Kysuckom Novom meste manipuloval primátor voľby riaditeľa školy. A jediný Oto sadol na vlak, išiel 4 hodiny do Kysuckého Nového mesta, vystúpil na zastupiteľstve, kde na neho pokrikoval primátor a niektorí poslanci, ale povedali im presne, čo si o tých veciach myslí a tlačil na nápravu, pretože tak, ako on zažil krivdu, tak nechce, aby ostatní ľudia nemali obranu, keď oni ju zažívajú sami. Vedľa Ota je Katka Machačková. Katka už otvára to naše stretnutie. Katka, o nej by som povedal len dve veci. Jedna je, že volebné kampane nie sú vždy príjemná záležitosť, tí, čo ich zažili, to vedia, ale je tam aj často mnoho pozitívne. Ale nikdy som nemal takú pozitívnu skúsenosť, ako keď som bol Katke pomáhať v 2014, keď kampaňovala za znovu zvolenie ako primátorka v Prievidzi a ja som ju bol podporiť. A chodili sme po uliciach a ja som nestretol človeka, ktorý by sa na ňu milo neusmial v Prievidzi a nepozdravil a netešil sa z nej. Aj tie volebné výsledky potom tomu zodpovedali. A to ma vtedy veľmi silno presvedčilo o tom, že Katka naozaj je nie len človek, ktorý milo vyzerá, ale ktorý hlavne koná a je úspešná primátorka. A potom sme mali spolu druhý silný zážitok, ktorý tiež popísala, a to bolo po voľbách, keď sme sa museli zo dňa na deň rozhodnúť, či zachováme vernosť našim slovám a sľubom, alebo sa dáme kúpiť, neviem to inak povedať. A Katka bola poslankyňa ani 24 hodín, alebo 48 hodín, keď tie veci začali. A myslím, že by sme ju mnohí ospravedlnili, keby v takej chvíli nejakým spôsobom váhala, rozmýšľala, lebo málo kto je hodený úplne do takejto studenej vody. A Katka neváhala, musím povedať, a okamžite sme sa zhodli na tom, že musíme držať naše slovo aj za cenu toho, že zostaneme v politickej opozícii. Vedľa Katky je Vlado Bilčík. Vladom sa poznáme 20 rokov, spolupracujeme odborne, odkedy sme obidvaja skončili vysokú školu. Vlado je nielen absolvent Oxfordu, ale hlavne človek, o ktorom som nestretol nikoho, kto by ho neuznával odborne. Všetci ľudia, ktorých som kedy stretol, ktorí sa venujú európskej zahraničnej politike, teda jeho oblasti, o ňom vždy hovoria len s úctou. Môžu s ním aj nesúhlasiť niekedy, ale nestretol som spochybnenie jeho expertízy. A čo je vzácne na Vladovi, je, že aj svoj Oxford, aj svoju expertízu spája s nulovým egom. A ak by som mal pomenovať niekoho v politike, kto má nulové ego, tak je to Vlado. A to si na ňom tiež veľmi vážim, preto sa mu aj nebojím zavolať kedykoľvek, keď niečomu nerozumiem, lebo viem, že na mňa nebude pozerať z výšky, ale naopak mi vždy poradí. Vedľa Vlada je Jarka Lukačovičová. Jarka, teda teraz dúfam, že poteším jedného aj druhého, a keď to neskončí dobre, tak ich urazím jedného. Jarka je taký ženský Jožo Mihál. Jarka je tiež špičkový odborník na dane odvody, najmä z toho účtovného podnikateľského pohľadu na podnikateľské prostredie. A veľmi prakticky tiež založená a tiež človek, ktorý, tak ako som hovoril pri Vierke, veľa nehovorí, veľa sa nepredvádza, ale má fantastické výsledky a fantastickú robotu a preto som veľmi rád, že sa k nám aj Jarka pridala. Vedľa Jarky je Palo Nechala, s ktorým sa poznáme tiež už skoro 20 rokov. Palo a vedľa neho aj Martin, o chvíľu budem o ňom hovoriť, to isté sú advokáti. Advokáti sú ľudia v našej takej obrazotvornosti, ktorí tí úspešní,
ktorí berú akékoľvek prípady a potom na nich zarábajú veľké peniaze a potom chodia na drahých autách a majú veľké domy. No a Paolo a o chvíľku vidíme, že aj Martin sú ľudia, ktorí robia svoju advokátsku činnosť, alebo v prípade Martina robili, ale popri nej venovujú veľa svojho času tomu spoločnému, tomu dobrému, čo tu treba tiež robiť. Paolo dlho roky spolupracuje s Transparency a sám osobne sa externe venoval presadeniu zákonu na ochranu whistleblowerov, teda tých, čo oznamujú protispoločenskú činnosť. A robí tieto veci preto, že chce túto krajinu tiež zmeniť. Keby sme mali viac takých advokátov, aj ten, myslím, že aj ten právny štát by vyzeral na Slovensku inak. Vedľa neho je Martin Vavrinčík, tiež, ako som spomínal, advokát, aj keď, ako sa mi vás prizná, dlho tú advokáciu nevykonával, lebo ho zlákali verejné služby a dobrovoľnícky sektor. Martin je človek, ktorý žije svoje sny alebo svoje ciele, pretože pracoval na ministerstve v oblasti sociálne vylúčených spoločenstiev, ale keď tá práca skončila, tak neváhali ju ísť aj žiť. Na 2 roky sa presťahoval do Dobšinej, aby tam etabloval komunitné centrum, žil v Košiciach a rozbiehal v rámci ETP projekty bývania sociálneho a podobne. To znamená, je to človek, ktorý nielen o svojich snoch a prioritách hovorí, ale je ochotný kvôli ním aj ísť do reality. Simona Petrík je z Liptovského Mikuláša. Hovorím to preto, že keby niekedy na Liptovskej Mare vypadla turbína, tak môžu nasadiť Simonu, lebo Simona je z nás všetkých človek, čo má najviac energie a v podstate je nevyčerpateľná, nezastaviteľná. A ja keď som ju stretol v 2014, tak mi strašne niekoho pripomínala týmto a som pochopil po chvíli, že mi pripomína pani profesorku, ktorú sme tu už dneska mali, lebo tu ja poznám dlho a tá je tiež rovnako nevyčerpateľná, nezničiteľná, plná energie. Tak dúfajme, že raz, že ti to postupne Simona vyjde, že aj v iných veciach svoju pedagogičku Ivetu Radičovú dobehneš. Simona bola s nami aj s Katkou z tej trojici, ktorá sa musela ťažko rozhodnúť po voľbách, či dodrží slovo alebo nie. A Simona bola ešte väčší nováčik ako Katka v tom, že Katka aspoň v tej miestnej politike zažila, čo je to slovenská politika. Simona to nezažila, ale napriek tomu tiež sa nedala ani ukecať, ani zlákať, ani vyhrať, ani zastrašiť, ale sa rozhodla správne. A odtedy v parlamente robí na svojej téme, ktorou sú ženy a rodiny, ako pomôcť slovenským ženám. Ja som si začal písať zoznam, čo už si robila Simona ten rok a pol a potom som ho radšej nepísal, bo nemám toľko času, tak len spomeniem veľmi slovne. Narokovateľná škôlka, fungujúce jasle, detské skupiny, zmena pôrodníctva, dalo by sa ísť ďalej a ďalej. A posledný, najmladší, musím povedať, je Dalibor Roháč. Dalibor ja som stretol, keď mal, teraz už nepamiem, či 17 alebo 18 rokov a vyhral súťaž teda najlepšiu študentskú esej v oblasti ekonomie, ktorá bola organizovaná teda pred mnohými rokmi. A už vtedy sme všetci vedeli, že z neho niečo výnimočné bude, čo sme pri tej súťaži sa pohybovali a on nás nesklamal. Vyštudoval postupne aj Oxford, aj King's College v Londýne, má doktorát z ekonomie a zamestnal sa vo viacerých prestížnych medzinárodných inštitúciách, ako je Legatum Institute, Cato Institute, American Enterprise Institute. A jeho články si môžete dneska prečítať, ja vežem na Facebooku, on keď zverejňuje svoje linky, tak sú na Financial Times, na Wall Street Journal, lebo tam vychádzajú jeho články. Je to mozog svojej generácie, ale viac už nám o tom, prečo takýto mozog sa k nám pridal a prečo chce to s nami tvoriť, nám povie on sám, takže dovolte mi jemu odvzdať slovami, ostatní sa teda nenápadne po anglicky vytratíme z javiska. Ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne za ten milý úvod. Americký komik Groucho Marx raz povedal, že by nechcel byť členom žiadneho klubu, ktorý by do svojich radov prijal niekoho, ako je on. Tak to v žiadnom prípade neplatí o vznikajúcej strane Spolu občianska demokracia. Pre mňa naopak mimoriadnou poctou byť súčasťou tohto projektu. Miro Beblavý je niekto, koho poznám od svojich 17 rokov. O koho charaktere a úsudku som nikdy nezapochyboval. Preto som neváhal, ani keď som sa dozvedel o jeho zámere vybudovať na Slovensku novú stredopravú politickú silu. A som veľmi povzbudený tímom ľudí, ktorí sa mu podarilo dať dohromady a som si istý, že ten tím sa bude ešte ďalej rozrastať. On sa narodil v roku 1983 a dnešná revolúcia bola prvým spoločenským politickým momentom, ktorý si do svojho detstva naozaj živo pamätám, ktorý som prežíval a zo dňa na deň, vrátanie tých manifestácií, vrátanie odstúpenia Gustáva Husáka v televízii a tak podobne. A spätne je mi jasné, že ide o moment
a ktorý bol v mojom živote z hľadiska tých spoločenských udalostí s prehľadom najdôležitejším. Roky po revolúcii ma nasmerovali istým smerom intelektuálne, vzbudili vo mne záujem o veci verejné, o spoločenské vedy, o ekonómiu a súčasný mi život v slobodnej demokratickej spoločnosti otvoril možnosti profesionálne či akademické, o ktorých sa generácii mojich rodičov ani len nesnívalo. Uvedomujem si, že porovnateľné príležitosti nie sú pre väčšinu našich spoluobčanov ani dnes, ani zďaleka samozrejmosťou. A môjim želaním a jedným z dôvodov, prečo som sa rozhodol v tomto projekte angažovať, je to, aby príležitosti, na ktoré som mal šťastie ja, boli normou a nie výnimkou pre našich spoluobčanov. A to bez ohľadu na to, či sa človek narodí v Bratislave, alebo v Snine, alebo v Žiari nad Hronom. A tiež je môjim želaním, aby ľudia nemuseli za takýmito príležitosťami z našej krajiny odchádzať. 17. november bol samozrejme momentom veľkého spoločenského vzopätia a istého politického romantizmu. A ten zápal novembra v tom zmysle nám nemohol vydržať večne. Čo nám však mohlo vydržať dlhšie a k čomu si myslím sa musíme vrátiť, sú tie základné hodnoty, okolo ktorých sa vtedy spoločnosť jednotila. Slušnosť, ľudskosť a istý druh súcitu v politike. A práve takej stredopravej politike by som chcel pomôcť aj ja. Slušnej, ľudskej a súcitnej. Bez oligarchov a korupcie, bez klamstiev, a pevne ukotvenú na západe, v Európe a v Európskej únii. Politiku, ktorá dovidí ďalej, než za najbližšie humno. Samozrejme, tie správne hodnoty sú podmienkou nutnou, nie však postačujúcou, či už politického úspechu alebo úspechu našej krajiny. A okrem hodnôt a srdca na správnom mieste táto krajina potrebuje riešenia, konkrétne riešenia, ktoré z nej urobia miesto, ktorom je radosť žiť. Potrebujeme vládu zákona, funkčné verejné služby, ktoré sú otvorené každému, potrebujeme ekonomické príležitosti, porovnateľné s vyspelým svetom, potrebujeme školstvo, ktoré nie ako dnes zaostáva za rozvinutými krajinami, ale naopak na špičke, potrebujeme zdravotníctvo, ktoré je profesionálne a funguje pre každého bez úplatkov a bez známostí. Ja sa nikdy doteraz neangažoval politicky a vonkoncom netrpím nejakou ilúziou, že Slovensko čaká spásu od mladých expertov z Washingtonu či Paríža. Ale vznik strany Spolu, občianska demokracia, je príležitosťou aj pre ľudí mojej generácie a podobnej životnej skúsenosti urobiť niečo preto, aby sa naša krajina posunula správnym smerom. Ten dopyt po slušnej, rozumnej, ľudskej, súcitnej stredopravej politike tu je. Naplniť tú politiku obsahom sa dá, ale iba trpezlivou prácou, nie lacnými mediálnymi trikmi, nie veľkohubým populizmom. Som presvedčený, že Spolu to dokážeme. Ešte raz pekného 17. novembra všetkým. Pre Spolu som sa rozhodla, pretože to bolo pre mňa prirodzené. Kvôli ľuďom, kvôli myšlienke, kvôli načasovaniu a tiež preto, že dôverujem Mirovi. Verím tomu, že dobrým vecem treba pomôcť. A že pokiaľ niekto ozaj myslí veci dobré a je v mojich moci alebo v mojich možnostiach mu s ním pomôcť, tak by bolo alibistické čakať na to, ako to dopadne. Oslovil ma Mirko Beblavý a jednoducho som povedala áno. A asi preto, že ako človeka ho poznám a verím. Dnes je Slovensko v stave, že potrebujeme každú ruku, potrebujeme každú hlavu na to, aby sme dokázali dať dokopy silu, ktorá ozaj dokáže Slovensko posunúť ďalej. Partia okolo Mira Beblavého sú odborníci, osobne sa s nimi poznám a verím tomu, že práve s týmito ľuďmi dokážeme zmeniť niečo k lepšiemu v tejto republike. Mne sa na tej partii veľmi páči to, že sme veľmi rôznorodí a že spoločne sme silnejší ako ktorýkoľvek z nás. A že od začiatku to Miro takto premyslenie stavia. A to si myslím, že je taký veľmi dobrý obraz toho, čo potrebuje Slovensko. Spojiť modrých, aj červených, pravých, aj ľavých, konzervatívnych, liberálnych,
na to, aby sme tú krajinu dokázali pohnúť vpred. My spolu sme Dream Team. Šikovný, pekný, každý úplne iný, ale DNA je rovnaká. A to má celkom silu. Pre mňa je Miro líder 21. storočia. Mirko je profesionál a dobrý človek. Pasáš rád. Tak myslím, že toto bolo také príjemné aj odľahčenie. Dovolte, aby som ešte medzi nami privítala jedného mladého človeka, tak toho trošku uviedla a predstavila tí, ktorí ho nepoznáte. Je to Jakub Krako, je to paraolympionik, ktorý získal niekoľko zlatých medálí. Okrem toho je to vzdelaný mladý človek, ktorý má rodinu, toho času žije v Bratislave a čo je pre mňa úžasné, keďže pochádza z nášho regiónu, tak plánujú sa s manželkou aj s bábetkom, ktoré teda čakajú sa vrátiť domov. A to si myslím, že o toto nám ide, aby sa tí mladí ľudia vrátili k nám domov. Takže nech sa páči, privítajme prosím Jakuba Kraka. Ďakujem. Dobrý deň, vážené dámy, vážení páni. V prvom rade dovolte mi poďakovať, že môžem tu byť dnes pri predstavovaní novej strany Spolu. 17. november je výnimočným dňom v histórii Slovenska a verím, že aj dnešný deň bude výnimočný v ďalšom jeho napredovaní. Taktiež mi dovolte, aby som sa predstavil. Tak ako to bolo povedané, moje meno je Jakub Krako, pochádzam z Prievidzkeho okresu, kde som strávil väčšinu svojho života. Momentálne pôsobím ako športovec, reprezentujem Slovensko na vrcholových podujatiach, zjazdovom lyžovaní, práve sa pripravujem na paralympiádu, ktorá ma čaká v marci. A čo ma šport naučil? Je toho veľa, ale hlavne ma naučil nezdávať sa, prekonávať limity, ktoré nám život prináša a byť stále v strehu. Možno aj vďaka tomu som vyštudoval 3 stupne vysokoškolského štúdia na Ekonomickej univerzite, aj napriek môjmu zrakovému postihu. Vyrastal som v 90. rokoch, ktoré boli naozaj divoké a ťažké. Vtedy som si to síce neuvedomoval, len dnes v dospelosti obdivujem naozaj každého, ktorý tieto roky zvládol a zostal žiť na Slovensku. Vďaka takýmto ľuďom je Slovensko tam, kde je a práve takíto ľudia si zaslúžia krajinu, kde si povedia, žije sa nám to dobre, sme spokojní. A povedzme si úprimne, dneska si to naozaj môže dovoliť povedať len hrstka ľudí. Skôr prevládajú negatívne emócie, negatívne názory a myslím, že to je to, čo treba zmeniť. A človeka reprezentuje hlavne to, čo robí a nie čo rozpráva. A mňa už nebavilo zmeniť iba rozprávať, preto som sa rozhodol konať a vstupujem do strany Spolu. Táto strana vzniká z ľudí, ktorí potrebujú zmenu, ktorí sú nespokojní a vzniká z ľudí, ktorí dokázali, že vedia, čo to znamená stáť si za svojim slovom. To ma zaujalo a presvedčilo ma, že do politiky môžem vstúpiť prostredníctvom tejto strany. Verím tomu, že Spolu dokážeme veľké veci, také, ktoré spravia a vytvoria lepšie podmienky na život a raz si povieme, že Slovensko nie je len krásnou krajinou, ale je to miesto s vysokými štandardami na život. Určite zmeny by som privítal hlavne v oblasti sociálnej politiky. Záležitosti ohľadom kompenzácií zdravotného znevýhodnenia je potrebné prepracovať a vytvoriť tak, aby boli skôr motivujúce a pomohli ľuďom, ako som napríklad aj ja, ľahšie sa etablovať a začleniť do pracovného procesu. Taktiež myslím si, že jedno z potrebných vecí, čo treba zmeniť, je, aby aj znova deti začali športovať. Jedine vďaka športu sú schopné sa naučiť vytvárať si tie správne hodnoty a začať žiť v tom duchu fair play, ktorý je potrebný aj v súkromnom, profesijnom a v inom živote. Aj niektoré štúdie dokonca dokazujú, že štátne investície do športu sa vrátia 2,5 násobne do štátnej kasy prostredníctvom úspor na zdravotníctve a na daniach. Tieto oblasti sú pre mňa prioritou a verím, že raz dostaneme aj strana Spolu možnosť zmeniť všetko k lepšiemu. Ďakujem za pozornosť. Opäť ja.
ale už sľubujem, že dneska naposledy. Vážení priatelia, stretli sme sa tu 17. novembra práve preto, že sme chceli jasne povedať, na aké hodnoty nadväzujeme. A aj Iveta Radičová, aj Ferko Mikloško, ale aj viacerí ostatní predrečníci už o tom hovorili. Akým hodnotám sa treba vrátiť. Tá skutočná otázka pred nami ale je, ako to urobiť, ako zmeniť politiku a politický život. A naša odpoveď je, že sme sa rozhodli založiť novú politickú silu. To nie je na Slovensku práve populárne riešenie. Ja vždy hovorím, že veta zakladám politickú stranu je asi rovnako populárna ako mami som pedofil, ale my sme sa rozhodli, že to treba. A ja rozhodím sa preto, že to treba, lebo iná možnosť tu nie je. Jednoducho sme presvedčení, že z existujúcich politických strán žiadna neponúka tú cestu, akú potrebuje Slovensko, akú chceme ponúknuť my. Pretože tá súčasná slovenská politika je naozaj slepou uličkou, v ktorej sú ľudia do veľkej miery znechutení a v ktorej prestávajú veriť v možnosť zmeny k lepšiemu. A Iveta Radičová sa vrátila k revolúcii roku 89, k tomu, čo bolo potom. A aj ona spomenula, že na začiatku 90. rokov veľa ľudí verilo, že stačí mať vlastný slovenský dom, že stačí byť pánmi vo vlastnom dome a všetko bude lepšie. Potom sme ten vlastný dom, ten samostatný štát dostali a zistili sme veľmi rýchlo, že samostatný štát sa dá rozvíjať, ale samostatný štát sa dá aj rozkradnúť a je to úplne na nás, čo z neho bude a že je to len začiatok cesty, nie je koniec. Potom sme si tiež dlho mysleli, že stačí, keď ten dom dostaneme na Európsku ulicu a na tej Európskej ulici náš dom bude rovnako pekný a veľký a dobre usporiadaný ako ten nemecký. Aj to sa nám podarilo. Dostali sme ho na tú Európsku ulicu, dnes tam pevne stojí a zistili sme, že to mnohom pomohlo. Už tu spomínali ľudia cestovanie, investície, slobodu, aj bezpečnostnú istotu. Ale čo sme zistili je, že keď sme už raz na tej Európskej ulici, porovnávame sa s tým rakúskym, nemeckým domom, a ten náš sa nám, ale najmä našim deťom, zdá zrazu taký malý a krivý. A naše deti odchádzajú. V každom slovenskom mestečku, akomkoľvek malom, kde som bol, mi povedal aspoň jeden človek, napoli hrdo, napoli smutne. Viete, moja dcera vyštudovala v Paríži, v Kodani, v Prahe a teraz robí vo Varšave, v Berlíne, v Londýne a tak ďalej. Ľudia sú na svoje deti hrdí, lebo to ukazuje, že sú schopní uspieť nie kvôli tomu, že im ocinko a maminka niečo vybaví, ale kvôli tomu, že sú kvalitne vzdelaní a pracovití. Ale sú samozrejme smutní, lebo tie deti vydajú málokedy a svoje vnúčatá už takmer vôbec nie. Otázka je, prečo sa to deje, prečo naše vlastné deti prestali veriť tejto krajine. A veľa ľudí hovorí o peniazoch, jednoducho na západe sa žije lepšie. A je to pravda v tom, že ešte aj vo Volkswagene, čo je najlepšie platiaci priemyselný zamestnávateľ na Slovensku, dnes robotník zarobí niekde tretinu, no úplne maximálne polovicu toho, čo jeho nemecký kolega, ktorý nevie o nič viac, ani nerobí o nič lepšie, ale napriek tomu má lepší plat. Ja si však spomínam, že pred 15 rokmi tento robotník vo Volkswagene zarobil desatinu toho, čo jeho nemecký kolega a napriek tomu bol optimistickejší. To znamená, tie samotné rozdiely nemôžu byť odpoveďou. Prečo máme taký pocit, že sme v slepej uličke? A ten pocit naozaj zdieľa veľa ľudí, s ktorými sa stretávam. Myslím si, že odpoveď je v tom, že samostatný štát, účasť v jednotenej Európe, to sú všetko podmienky nášho úspechu, nášho dobrého pocitu, ale pokiaľ sa k tým neviaže nejaký pozitívny národný projekt, niečo, s čím čo by sme tu mohli budovať, tak to nestačí, pretože vždy bude existovať zelenšia tráva, vždy sa niekde budú mať lepšie, ale čo nám chýba je práve vízia, ako to môže byť lepšie tu. A politika ju dnes neponúka. Ľudovít Štúr kedysi povedal, že nielen vlády sú zlé, ale aj ľud je často skazený a vlády len odrážajú jeho kvality. To často tiež počúvam, že to, ako sme dnes nespokojní s našou politikou, aká je naša politika skazená, je len odraz toho, aký je skazený slovenský národ a ostatní občania Slovenskej republiky. Treba uznať, že slovenská realita je často smutná aj úplne mimo politiky. Aj úplne mimo politiky sme schopní sa schovať neľudsky, podvádzať alebo nepracovať. Ale musím, a ako poslanec to hovorím so smutkom, povedať, že politika je ešte horšia ako slovenská realita. Je to dnes krivé zrkadlo, v ktorom sa vidíme ešte škarečí, ako naozaj sme, pretože slovenská politika sa naozaj zmenila na konflikt permanentný, negatívny, prázdny a bez pozitívnej vízie. Skúste si spomenúť na to, kedy naposledy sme sa mohli v niečom naozaj tešiť z
nejakého politického úspechu na Slovensku. Tak ako sa často sme schopní tešiť z našich športovcov, z našich umelcov, alebo aj o svojej rodine, zo svojich vlastných úspechov. V politike pozitívnu emóciu predstavujú jedine volebné výsledky. Ale to nie sú výsledky, to sú len nástroje. Iné sa nám až tak nedarí. To všetko vedie k tomu, že ľudia upadajú do pasce apatie, pasce strachu, pasce populizmu. Začnem to pascou apatie a strachu. Veľmi často počujem, že ja neverím, že sa niečo zmení, všetci sú rovnakí v tej politike a keď sa niekto aj angažuje, ako ja zle skončí, ja to nemám za potreby. To je veľmi častá odpoveď. Nie je to pravda. V roku 1994 vyhral na Slovensku voľby Vladimír Mečiar, to si mnohí z vás ešte pamätajú. Čo zabúdame je, že v roku 1994 vyhral prvýkrát prezidentské voľby v Bielorusku aj Alexander Lukašenko. Vladimír Mečiar už je tak zabudnutý, že už sa zdá byť skôr až figurkou. Alexander Lukašenko je stále prezidentom Bieloruska. Keď vládol Mečiar, bol som študent a zapojil som sa veľmi aktívne do študentských protestov a som dodnes hrdý, aj keby som nič v živote nedokázal, na to, že som bol jeden z malých kamienkov, tisíce, milióna kamienkov, ktorý prispel k tomu, že sme to tu zmenili a že na rozdiel od Bielorusov my dneska môžeme z pohody Európskej únie riešiť to, akú cestu chceme mať pred sebou. Nemusíme sa zvonku pozerať do únie, nemusíme sa obávať, že keď má svoj názor, tak nás rovno niekto zatkne, zavrie a zbije. Takže má význam sa angažovať a Mečiar versus Lukašenko sú len toho príkladom. Druhý problém, ktorým sa bojíme na Slovensku posledných 12 rokov, je populizmus. Populizmus sú jednoduché riešenia a silné reči, ktoré ale neprinášajú výsledok. Vidím to aj veľa mladých ľudí veľmi, ale tí ľudia, čo majú predsa len aspoň o 30 viac, budú určite pamätať farmársky zákon. Farmársky zákon mal zabrániť tomu, aby sa na Slovensku rozkrádali zemiakové polia. Farmársky zákon platí dlhé, dlhé roky, ale zemiakové polia sa rozkrádajú ďalej, pretože v skutočnosti to bol len populistický kec. Takisto si možno budete pamätať, ako sme mali mať ústavný zákon o preukazovaní pôdu majetku, ktorý mal zabrániť korupcii. Tie zákony, bolo ich niekoľko, dokonca vrátane zmeny ústavy, nejak ani teda tie zhabané majetky, ani korupciu vo vysokej politike sme neporazili. Do tretice spomeniem zákaz zisku zdravotných poisťovní. To tiež je už evergreen, ktorý tu platí veľmi dlho, aj boli občas zakázané, potom protiústavné a okrem drahých arbitráží to nijak naše zdravotníctvo nezlepšilo. Pretože populizmus znie strašne dobre v tej chvíli, či útočí na emóciu, útočí na naše srdcia, ale po chvíli vidíme, že to nefunguje. Že jednoducho reálne z toho nič v živote nie je. A z toho pochádza potom aj často pocit, že všetci sú rovnakí a nič sa zmeniť nedá. Pretože populizmus podporuje extrémizmus. Zatiaľ som bol skôr negatívny, alebo identifikoval som tie problémy a znie to, ako keby nám nebolo nejak rady a pomoci. Ja si to nemyslím. Naopak, práve preto, že naša politika je ešte škarečia ako naša skutočnosť, máme aj nádej, že ju vieme zmeniť bez toho, aby sme zmenili našu národnú povahu. To, aby sme mali lepšiu politiku, nevyžaduje, aby sme vymenili národ, aby sme Slováci boli iní. Stačí, len keď budeme presadzovať to lepšie z nás namiesto toho horšieho z nás v politike. A na to potrebujeme aj iných ľudí s inými hodnotami. Pred chvíľkou som tu mal tú čest predstavovať ľudí z prípravného výboru Spolu sociálna demokracia. A dovolte mi teraz urobiť trošku... Ježiši, nevidíte. To bude dobrý web. Spolu občianska demokracia. Aj keď poviem len toľko k tomu, že my na Slovensku dneska sociálnu demokraciu nemáme, ale my ňou nebudeme. A teraz späť k tomu. Mojich kolegov, keď som vám predstavoval, tak som nepredstavoval samozrejme seba, ale dovolte mi predsa len to urobiť, aspoň pár slovami, pretože nakoniec programy a politické analýzy sú dôležité, ale tie hodnoty, čo sú v nás, sú ešte dôležitejšie. Ja by som začal jednou hodnotou, ktorú som sa naučil od mojich rodičov, a to je pracovitosť. U nás doma bol najvyšší pojem, keď sa o niekom povedalo, že je fachman alebo že je profik, že si svoju robotu odvedie dobre a že pracuje. A to som naberal od detstva a preto som aj od 17 rokov pracoval a pracujem dodnes, pretože si myslím, že práca nie je všetko, ale bez práce tie ostatné veci nefungujú. Potom ale popri pracovitosti treba, aby človek mal aj úctu k iným ľuďom a aby sa naozaj dokázal aj, by som pár, keď je niekde veľmi hore, si pamätať, aké je to byť úplne normálnym človekom. Nedávno oslával Milan Šimečka 60 a požiadal ma z NK, aby som napísal mu nejakú zdravicu, keďže sa s ním dlho poznám. A ja som si spomenul na úplne prvú príhodu, ktorú som s ním mal, keď som mal 20 rokov a bol som študent. On bol vtedy šéfredaktorom Domino Fora. A ja som napísal článok, ktorom som presvedčený, že je geniálny a že by ho teda mal uverejniť.
a on mi teda do telefónu potom vysvetloval, že ten článok neuverejní. A ja som teda bol presvedčený, že za tým bude nejaké nekalé sprísahanie, lebo som v tom článku kritizoval už ani neviem koho, o kom som si myslel, že určite jeho kamarát. A tak som mu to takto po tom telefóne dával. A Milan Šimečka, disident, top špičkový slovenský aktuál, šéfredaktor, pol hodinu vysvetloval trpezlivo tomuto mladému študentovi, že nie, jednoducho ten článok sa mu tam nehodí a teda on ho neuverejní, ale teší sa na ďalší. A to je niečo, na čo sa snažím často myslieť, že ak Milan Šimečka aj so svojou minulosťou, aj so svojimi zásluhami dokázal zostať normálnym, môže zostať normálnym aj každý z nás. Tretia hodnota, o ktorej chcem hovoriť, je služba. Tento rok od nás odišiel môj svokor, Emil Sičák. Je to ešte stále pre nás bolestivé, ale možno preto ho tu chcem dneska vyzdvihnúť. Emil Sičák bol grékokatolícky kňaz. A poviem otvorene, hoci je nebohý, že nebola ani ľahká povaha, ale napriek tomu sme spolu vychádzali. A Emil Sičák má strašne silný zmysel pre službu. Keď som ho stretol, bol už reálne na dôchodku, má za sebou dva infarkty, bol na čiastočne invalidnom dôchodku, ale napriek tomu každý deň dochádzal do Humeného, najmä do domova sociálnych služieb, slúžiť. A ja som v tom domove s ním viackrát bol, a ako v domove sociálnych služieb, boli tam ľudia, ktorí z dôvodu fyzického alebo psychického postihnutia, najmä teda vekového, jednoducho už dožívali v starostlivosti sestier a opatrovateľov. A Emil Sičák bol ten, kto sa im každý deň venoval a poskytoval im útechu, rozprával sa s nimi a jednoducho bol s tými ľuďmi. Pre mňa to bolo veľké poučenie v tom, že služba nie je o tom, čo je príjemné. Služba je o tom, čo dáva životu zmysel. A on dáva zmysel životu tých ľudí, ale dáva aj zmysel tým aj svojmu životu. A takisto, a v tej súvislosti by som chcel hovoriť aj o jeho manželke, Olge Sičákovej, ktorá doplatila na to, že jej manžel bol kňaz, lebo nemohla učiť za socializmu. Vyštudovala v roku 72 a 17 rokov bola teda v podstate na čiernej listine a nezatrpkla z toho ani nejakým spôsobom nič zlého si z toho odmietla vziať do seba, ale odmietla sa takisto zlomiť. Zistila, že ani komunistom nezáleží na rómskych deťoch, to nie je len otázka dneška, a tým pádom si urobila špeciálnu pedagogiku, pretože do osobitnej školy ju učiť pustili. A aj tam učila. Chcela robiť, chcela učiť deti a nakoniec sa tam dostala napriek tomu, že celý režim stál proti nej. Takže túto nezlomnosť a vytrvalosť ma Olga naučila. A ešte ma naučila ale aj dôležitosť lásky, lebo hoci teda takto sa s ňou život škaredo pohral, aj vďaka tým veciam, ktoré zažila od nás predčasne, odišla už pred niekoľkými rokmi, napriek tomu, že mohla veľmi ľahko nadávať na režim, na mnohých ľudí okolo seba, nikdy v živote som to od nej nepočul ani len jediné slovo, naopak bola plná lásky. A to, že to nie je samozrejme, som si uvedomil nedávno v parlamente, kde vystupoval kotlebovský poslanec, ktorý učil niekoľko rokov na Luníku 9. A vedte si predstaviť, že bývalý učiteľ hovoril tam o svojich žiakoch ako o debiloch a nebudem ani tie ďalšie slova tu hovoriť, aj by sa mi to priečilo. Ale bolo jasné, že svoje deti, ktoré učil, že nimi pohrdal a nenávidel ich. A ja som spomenul na moju svokru, ktorá učila naozaj celý život v špeciálnom školstve. Naposledy pred dôchodkom, keď už som ju poznal, učila v obci Trhovište, to je obec v okrese Michalovce, kde keď opravujú cestu, tak ten mobilný semafor je v železnej klietke, lebo inak by tam dlho nezostal. A ona, nikdy v živote som nepočul jediné negatívne slovo o jej žiakoch. Ona bola samozrejme veľmi často frustrovaná z toho, že deti, ktoré vypiplali sa povedzme po tej absolvovaní školy, vrátili do geta a veľa z toho, čo ich naučili, sa za pol roka, za rok stratilo. Ale nikdy v živote som nepočul, že by o tých deťoch inak ako s láskou. A to je niečo, čo som si zobral od Olgy. A to sú aj naše hodnoty. Pracovitosť, úcta k ľuďom, služba, láska, na tom by sme mali byť založení. Ale samozrejme, to je na politickú stranu to kľúčové, ale zároveň málo. Lebo my sme platení za to, aby sme ponúkali riešenia. Nie sme platení za to, aby sme stáli pevne na hodnotách. To je tá nevyhnutná, ale nepostačujúca podmienka. Preto mi dovolte ešte na záver povedať niečo o našej vízii. Aký je to vlastne ten pozitívny národný projekt, na ktorý chceme Slovensko presvedčiť. Ako som už spomenul, my sme dneska pánmi vo svojom dome, teda pokiaľ nečítate Zema vek, tam vám vysvetlia, že nám vládnu jašteri, ale my ostatní vieme, že sme dneska pánom vo svojom dome a ten dom je súčasťou Európskej ulice. Čo však potrebujeme je ten dom rekonštruovať tak, aby bol rovnocennou súčasťou Európskej ulice, aby bol na európskej úrovni, aby jednoducho naši ľudia mohli hrdo žiť nielen na životnej úrovni, ale na úrovni kvality života, verejných služieb, aj vôbec toho, čo sa tu deje, ktorá bude porovnateľná s najvyspelejšími štátmi. A to, čo je dôležité, je mať na to nielen plán, ale ho aj potom vedieť vykonať. My taký plán máme,
Podrobnosti máme aj na webe, nebudem ho tu teraz čítať, obávam sa, že by som stratil vašu pozornosť, pretože tie idei sú veľmi dôležité, ale nie vždy sú až také zábavné a záživné. Ale chcem k tomu povedať aspoň pár základných vecí. V prvom rade, ten náš plán a my sa nebudeme báť ani zásadných zmien, ani veľkých rezov, len na rozdiel možno od niektorých oblastí minulosti, tie rezy a zmeny musia byť vždy premyslené, nesmú byť samoučelné a musia byť dotiahnuté do výsledku. Lebo nie je najlepší politik ten, ktorý rozbúra najviac, ale ten, ktorý dokáže niečo aj dotiahnuť a postaviť. Zároveň musíme ale však sa nebáť urobiť aj veci, ktoré dnešní politici nerobia, nie preto, že by nevedeli, že ich treba, ale jednoducho preto, že je to príliš nepopulárne buď verejnosťou, alebo medzi nejakými špeciálnymi skupinami. K tomu sa ešte vrátim. Najdôležitejšie však podľa mňa je sústrediť sa na to podstatné, lebo veľa politikov vie, čo treba spraviť, ale v politike vám je väčšinou umožnené, keď ste úspešní, zmeniť len niekoľko vecí. To najdôležitejšie. A otázka je, čo je pre nás najdôležitejšie. Nie, že by to ostatné sme nad tým nerozmýšľali, ale podľa mňa treba pomenovať tie priority. A naše 4 priority budú. Silná moderná ekonomika, štát, ktorom platí pre všetkých 1 meter, kvalitné zdravotníctvo a kvalitné školstvo aj dostupné pre všetkých a jasná proeurópska orientácia. K silnej a modernej ekonomike ja ňou začínam preto, že podľa môjho názoru peniaze určite nie sú všetko a bez fungujúcej ekonomiky je veľmi ťažké organizovať fungujúci štát. Je to preto, že väčšia životná úroveň, ale aj vyššie dane odvody sú to, čo nám umožňuje sa pohnúť dopredu a aj to, kde má Slovensko dneska najväčšie rezervy. Mám tu pred sebou aj ten konkrétny plán, tie podklady z neho, ale dovolte mi neísť do detailov, pozvať vás na náš web, aby ste si to prečítali. Dovolte mi možno vyťahnuť jednu vec, a to je otázka miest a regiónov. To, čo na Slovensku naozaj môže zmeniť atmosféru, je, ak sa nám podarí začať a udržať trvalý rast a dobiehanie mzdovej a životnej úrovne našich západných susedov. Verím, že hoci to nie je dostačujúce, dostanem sa chvíľku k tej druhej základnej podmienke, je to nevyhnutná podmienka. S tým však musí ísť aj dôraz na rovnomernosť tohto vývoja. V Poľsku majú taký pojem, neviem, či ste ho počuli, že Poľska A a Poľska B. A tým sa teda označuje jedna časť a druhá časť Poľska podľa toho, ako sa jej darí. A v Poľsku vlastne práve tá súčasná vláda je, aspoň hovorí analytici, víťazstvom Poľska B, ktoré už nebavilo čakať, kým teda to ovocie úspechu dojde aj do B tímu. My na Slovensku taký pojem nemáme, ale všetci vieme, že tiež máme časti krajiny, najmä na východe, na juhu, kde ten úspech, keď sa o ňom hovorí, tak to ľudí viac hnevá ako teší, pretože oni vo svojom živote vidia skôr rozdielne rodiny, z ktorých niekto ide opatrovať do Rakúska, vidia nezamestnanosť, vidia stav ciest a vidia mnoho iných vecí, ktorých by sme si mohli povedať. Takže okrem miest, ešte regióny sú to, čo chcem z toho vyťahnuť. Druhá priorita naša, a tu už som naznačil, je spravodlivý štát s jedným metrom pre všetkých. To je podľa mňa absolútne nevyhnutná vec, bez ktorej nám ani ten ekonomický rast nepomôže a on sa dokonca nedostaví, pretože Slovensko je dneska v bode, kde ovládnutie štátu od všetkých úrovní, od obce, mesta až po Bratislavu rôznymi skupinami ohrozuje našu bezpečnosť. Máme dneska vo vláde stranu, ktorá z dôvodov, ktoré si neviem inak ako takto vysvetliť, obhajuje bezpečnostné záujmy našich východných susedov, nie naše vlastné. Ohrozuje to našu ekonomiku, pretože tam, kde je rozsiahla korupcia, nikto nechce investovať. A ohrozuje ale aj to, aby to, čo sme už spomenuli, aby tu naše deti vôbec chceli zostať. Lebo dnešní mladí ľudia nechcú žiť v krajine, kde sa všetko musí vybavovať, nebodaj ešte aj prípadne rozkradnúť. To znamená, toto je základná výzva a na to treba nielen uvoľniť policajtom a prokurátorom ruky, čo je samozrejmosť, ale nevyhnutná, ale treba ich aj oveľa lepšie strážiť, treba ich aj tlačiť, treba ich verejne kontrolovať. A treba zároveň samozrejme aj dosiahnuť to, aby v celom štátnom aparáte, nielen v tom represívnom, sme zmenili pravidlá pre to, akí ľudia ako tam budú pôsobiť. K tomu my už máme aj konkrétne riešenia, ktoré sme predkladali a teraz ich ideme rozpracovávať. Tretí bod, ktorý zdôrazním, je dostupná zdravotná starostlivosť a kvalitné vzdelávanie. To sú také slovenské evergreeny. To, že nám nefunguje zdravotníctvo a školstvo, sa hovorí už minimálne 10 rokov, ak nie dlhšie. O zdravotníctve dokonca od čias, kedy prezident Schuster musel odísť do Rakúska, aby si zachránil život. A to už je, myslím, asi 16 rokov v tejto chvíli. Ale nič sa nepohlo. Naopak, moja kolegyňa, jedna Zuzka Zimenová, spočítala, že každý september víta školákov iný minister školstva, už asi 5. rok. Každý september prvým slúbi niečo,
a každý 31. august zistíme, že sa z toho skoro nič nesplnilo, ale už je tu nový minister, ktorý môže slúbiť niečo nové. Toto musí prestať a my potrebujeme ministra školstva a ministerku, ktorá bude nielen odborne zdatná ale, a bude mať aj politickú silu, ale ktorá sa bude aj nebáť presadzovať veci a hlavne tam vydrží tie 4 roky. Poviem taký príklad, aby som nezostal len všeobecný. Prezident nedávno vyhlásil, že podľa jeho názoru možno štvrtinu, možno tretinu vysokých škôl bolo treba zavrieť vzhľadom na ich nekvalitu. Musím povedať, ako bývalý vysokoškolský učiteľ a človek, ktorý sa tomu dlhé roky venuje, že prezident má pravdu. My potrebujeme čas našej vysokoškolskej kapacity jednoducho zavrieť a ustrihnúť. A vedia to všetci, len sa to nikomu nechce spraviť. Možno ale nestačí len to, my hlavne potrebujeme ten zvyšok potom zlepšiť a by som povedal rozdeliť na praktické vysoké školy, akademické vysoké školy a celkovo to pohnúť pred. A opakujem, všetci to vedia, ale nikomu sa to nechce, lebo vám garantujem, aké peklo vypukne. Ja som zažil jednu príhodu, keď som ako mladý poslanec, úplne môj prvý zákon v živote, ktorý som predkladal, bolo, aby sa povinne zverejňovali diplomové práce na Slovensku. A Eugen Jurzica, ktorý vtedy minister školstva, mi povedal, že on to teda pomôže presadiť, ja som to predložil. A Eugen Jurzica mal potom stretnutie s rektorskou konferenciou a volal mi z neho a povedal, nikdy nezabudnem, lebo Eugen, všetci, čo ho poznáte, viete, že Eugen je taký veľmi pokojný, neagresívny, kľudný človek a on mi povedal do telefónu, že Miro, oni na mňa kričali. Oni na neho kričali kvôli zverejňovaniu diplomových prác. Tak viete si predstaviť, čo bude, keď budeme zatvárať nekvalitné vysoké školy, lenže keď sa na to neodhodláme my, neodhodlá sa na to nikto. A dovolte mi na záver ešte povedať tej tematickej časti o tom, že sme a zostaneme proeurópsky. O tom netreba hovoriť dlho, tam treba najmä tak konať a toho sa držať. Myslíme si totiž, že Európsku úniu treba najmä budovať a vylepšovať. A hlavne vylepšovať. Ona nie je dokonalá, ale netreba ju podrývať a ničiť. My si myslíme, že našim domovom je Slovensko, ale našim domovom je aj Európa, tak ako to povedal aj František Mikloško v tom videu. Tieto všetky návrhy nezostali na papieri. Chceme, aby nás odlišovalo od ostatných aj to, že my vieme nielen hovoriť, ale my vieme aj robiť. Preto máme plán, že okrem bežných poslaneckých návrhov ešte do konca tohto volebného obdobia predložíme tieto kľúčové veci a ďalšie, ktoré v tom pláne sú v podobe aj návrhov zákonov. Odhadom by ich malo byť asi 50. Ten zmysel je jednak v tom, že niečo možno prejde aj teraz. Pripomeniem len pre tých, ktorí sú skeptickí, že lacnejšie hypotéky, zverejňovanie nadmerný odpočtov DPH a najnovšie zverejnenie miest v inzerátoch sme všetko presadili bez toho, aby sme boli vo vládnej koalícii. Jednoducho sme ju k tomu dotlačili. Ale je dosť možné, že tieto zásadnejšie zmeny sa nepodaria, je to dokonca pravdepodobné. Čo to ale umožní, je, že my deň po voľbách, ak sa podarí, budeme môcť prísť takýmto fascikom a povedať, že toto chceme schváliť. My nebudeme musieť čakať, my nebudeme musieť sľubovať, my to budeme schopní urobiť. Včera som mal možnosť sa stretnúť s jedným veľmi bohatým a veľmi slušným človekom. Viem, že pre niektorých to znie ako takmer nemožná kombinácia na Slovensku, ale je to naozaj, bol to naozaj veľmi slušný a zároveň veľmi bohatý človek. A ja som čakal, že ten človek sa bude sťažovať, ja neviem, na dane alebo na niečo takéto, ako sa bohatí ľudia zvyknú. Viete, na čo sa on sťažoval? On hovorí, že jeho najviac na Slovensku trápi to, že sa nepodarilo práve naplniť posolstvo 17. novembra o tom, že budeme jedna spoločnosť. Že nebudú my a oni, nebudú papaláši a tí, čo si všetko vedia vybaviť, kúpiť a všetko majú a tí ostatní, ktorí sa nejakým spôsobom za tým sa snažia nejak prežiť. On hovorí, že toto je prekvapenie a zároveň to je trápi, že sme stále dve spoločnosti, dokonca hovorí, že má pocit, že viac ako povedzme 10-15 rokmi. Že to, čo hovoril Dalibor Roháč, že aby každé dieťa na Slovensku malo tú základnú šancu bez ohľadu na to, kde sa narodí, že od toho sna sme dneska ďalej, ako sme povedzme boli 50 rokmi a ďalej, ako sme boli po revolúcii. No a to je, vnímam ako našu úlohu aj odkaz 17. pre nás, že chceme urobiť zo Slovenska jednu spoločnosť, ten jeden dom na európskej úrovni, ale aby sme to dokázali urobiť, musíme to najprv vytvoriť, musíme vytvoriť politickú stranu, ktorá to presadí. Takže dovolte mi na záver vás všetkých pozvať k tomu, spolu poďme vyzbierať podpisy, čo je samozrejme ten začiatok, ale poďme to najmä spolu urobiť, lebo viem, že ja verím, že spolu uspejeme. A poprosím vás do diela spolu so mnou. Dámy a páni, dovolte, aby som vás privítal na tomto briefingu po dnešnom spustení politickej strany Spolu občianska demokracia. Dovolte, aby som tu privítal aj ďalších dvoch mojich kolegov, Katku Machačku a Jožka Mihala, ktorí tiež budú hovoriť v rámci tohto úvodu.
Dnes sme sa stretli, aby sme si pripomenuli 17. november, najdôležitejší míľnik našich najmodernejších dejín a na ktorého hodnoty my chceme nadviazať. Zároveň sme chceli predstaviť našu pripravovanú politickú silu a chceli sme aj naštartovať zber podpisov. Dovolte mi poďakovať na úvod ešte stručne aj Františkovi Mikloškovi, aj Ivete Radičovej, ktorí nám cez videopozdrav zaželali veľa šťastia, ale aby som povedal, dali na nás vysoké očakávania, ktorým sa budeme snažiť vyhovieť. Naša politická sila Spoluobčianska demokracia je nová politická sila. Otázka je, či Slovensko novú politickú silu potrebuje. My sme presvedčení, že áno. Sme presvedčení, že súčasná politika je niečo, čo ľudí skôr deprimuje, niečo, čo im berie nádej, nedáva im pozitívny politický projekt a to je to, čo my chceme zmeniť. Vieme, že dnes už sme na Slovensku v situácii, kde sme pánmi v svojom dome, máme samostatný štát, dokázali sme sa stať súčasťou aj európskeho priestoru, európskej ulice, len práve v porovnaní s tými inými domami vidíme, že náš slovenský dom ešte vyžaduje veľa, veľa práce. Pre mnohých je to dôvod aj na odchod zo Slovenska, najmä pri mladých ľuďoch, keďže neveria, že sa môžeme vyrovnať vyspelejším európskym štátom, vidia nielen ekonomickú nedostatočnú úroveň, vidia aj korupciu, zneužívanie moci, vidia nekvalitu verejných služieb a to ich odrádza. My chceme byť naopak tí, ktorí nielen pritiahnu odborníkov a iných ľudí späť domov, ale najmä zmenia situáciu na Slovensku tak, aby odtiaľto mladí ľudia a všetci z nás necítili potrebu odchádzať, aby naše opatrovateľky nemuseli zarábať do zahraničia, ale mohli sa starať o našich ľudí, aby to Slovensko balo slovenský dom, ale na európskej úrovni. Náš plán, ako to spraviť, sme predstavili na webe. Chcem poprosiť každého, koho to zaujíma, aby si na webe stranaspolu.sk tento plán pozrel, kde si môže pozrieť aj náš tím. Tento náš plán má 4 hlavné časti. Silnú a modernú ekonomiku, ktorá mala priniesť vyššie platy a lepšiu životnú úroveň. Štát, v ktorom platí 1 meter pre všetkých, nie jeden pre bohatých a druhý pre chudobných, jeden pre mocných a druhý pre bezmocných. Chceme aj dostupnú zdravotnú starostlivosť a kvalitné vzdelávanie, nie ministra školstva, ktorý sa mení každý rok a nikdy nedodrží to, čo slúbi. A chceme v neposlednom rade jasnú proeurópsku orientáciu Slovenska, my ju budeme v každom prípade presadzovať. Chceme, aby tieto veci nezostali na papieri, nechceme, aby boli v rovine sľubov. Chceme ich priebehu najbližšieho roka rozpracovať do veľmi detailných téz programových vo všetkých oblastiach a zároveň chceme dovolie pripraviť 50 kľúčových návrhov zákonov, ktoré budeme aj predkladať do parlamentu, ale ktoré aj po voľbách presadíme, ak sa nám to nepodarí už skôr. Okrem toho mi dovolte ešte krátko povedať o ľuďoch. Vidíte okolo mňa aj za mnou náš prípravný tím. Tvorí ho nielen prípravný výbor, ale tvoria ho aj kolegovia zo všetkých kútov Slovenska, ktorí to s nami budujú. Sú to ľudia, ktorí sú úspešní či už v politickom živote, alebo aj v podnikaní, vo verejnej správe, alebo aj v umení, vede a v iných oblastiach ľudského snaženia. Sú to ľudia, ktorí nepotrebujú nás, aby sa niekam dostali, ale ktorí naopak chcú pomôcť spoločnému dielu, ktoré bude oveľa lepšie a kvalitnejšie, ako by sme to dokázali sami. Sme nielen muži, ale aj ženy, pretože dávame priestor všetkým talentom a nie sme len priestor pre ostré lakte a hrubé krky. A zároveň dávame priestor ľuďom, ktorí už svoj výkon majú za sebou. Máme medzi sebou, dovolte mi spomenúť, Dalibora Roháča a Vladimíra Bilčika, dvoch odborníkov na ekonomiku a zahraničné vzťahy, ktorí sú absolventmi Oxfordu. Máme medzi sebou dvoch advokátov, Martina Vavrinčíka a Pala Nechalu, ktorí, hoci sú advokáti, venujú veľmi veľkú časť svojho času verejnému blahu v oblasti transparentnosti, pomoci najchudobnejším. Máme primátorku Prievidza poslankyňu Katku Macháčkovú, máme Bielu Vranu z Košic za neunavného bojovníka za právo učiteľov Ota Žarnaja. Máme dvoch, podľa môjho názoru, najväčších odborníkov na dane a odvody na Slovensku a podnikateľské prostredie, Jožka Mihála a Jarku Lukačovičovú. Máme v tejto chvíli najaktívnejšiu parlamentnú bojovničku za ženy, Simonku Petrík. Máme Vierku Dubačovú, ktorá dokázala významne prispieť teraz porážke Mariana Kotlebu a jej boj za humanizmus a ľudské práva je absolútne neunavný. Ospravím sa, ak som na niekoho z kolegov zabudol, ale je to naozaj silná skupina. Máme takisto aj ľudí z regiónov, Ľudka Chodelková a mohol by som takto pokračovať, ale dovolte mi teraz odovzdať skôr slovo Katke Macháčkovej, ktorá práve o ľuďoch spolu a ľuďoch z regiónov povie viac. Ja by som si teda dovolila doplniť to naše predstavenie, kto je vlastne spolu a naozaj zvýraznila práve regionálny rozmer našej vznikajúcej strany. Veľmi si uvedomujeme potrebu riešiť problémy v regiónoch a preto je veľmi dobré, že práve spolu tvoria ľudia, ktorí v týchto regiónoch aj naozaj reálne žijú.
Je to napríklad Vierka Dubačová v Banskej Bystrici, Oto Žarnaj v Košiciach, Ľudka Chodelková v Žiline, ja v Prievidzi. A samozrejme, všetky tie skúsenosti o živote a o problémoch budeme získavať od našich regionálnych predsedov, ktorí sú dnes tu s nami. Napriek tomu, že sme ešte ani nezačali zbierať podpisy pre našu vznikajúcu stranu, máme už aj poslancov o vyšších územných celkov. Vznikajúca strana Spolu podporila 9 kandidátov. A veľmi sa tešíme z tomu, že 5 z nich reálne zvolení boli za poslancov. Svedčí to o kvalite týchto ľudí. Ale chceme sa poďakovať všetkým, ktorí naozaj tú našu podporu prijali, pretože sa im podarilo získať neuveriteľných takmer 40 000 hlasov. Spolu to je aj 2500 fanúšikov na Facebooku a 1870 ľudí, ktorí nám ponúkli, že nám pomôžu so založením strany. A ja sa im chcem pri tejto príležitosti poďakovať. Spolu to je 40 regionálnych predsedov, ktorí sú na území, kde žije 63% obyvateľov Slovenska. To je Spolu dnes. A ja verím, že Spolu v budúcnosti bude celé Slovensko. Ďakujem pekne. Pred pár dňami skončili regionálne voľby, voľby do vúciek a v nich sme pekne videli, že ľudia odmietajú doterajšiu politiku súčasnej vládnej koalície, pretože kandidáti vládnej koalície boli vo väčšine prípadov porazení. Ale zároveň sme videli aj to, že opozičné politické strany, aj keď vykonali dobrú prácu a nasadili dobrých kandidátov, pri samotných kandidátoch do župných zastupiteľstiev boli o mnoho menej úspešní ako tzv. Nezávislí kandidáti. O čom to svedčí? Poprvé o tom, že ľudia na Slovensku ešte nerezignovali a chcú prísť voliť, aby si zmenili svojich politikov, svojich politických zástupcov. Po druhé, odmietajú súčasnú politiku vlády, zosobnenú najmä v premiérovi Ficovi. A po tretie, súčasná ponuka opozičných strán im nestačí. A to sú pre nás dôležité dôkazy a signály o tom, že ľudia potrebujú novú politickú stranu, ktorou sme my, ktorú ponúkame, stranu Spolu, občianska demokracia, postavenú na princípe odbornosti, slušnosti, riešení, nekonfrontačnej politiky, spájania ľudí v regiónoch. Myslíme si, že vyplníme to biele miesto na politickej mape Slovenska, že oslovíme ďalších a ďalších sympatizantov, ďalších a ďalších voličov a naša ponuka bude úspešná. Samozrejme, dosiahneme to len vtedy, keď budeme stranou slušných ľudí, nebudeme za sebou mať žiadnych oligarchov a ani ich mať nechceme. Budeme robiť dobrú odbornú politiku, nebudeme sa bať aj ponúkať väčšie a zásadnejšie reformy, budeme sa vyhýbať populizmu a budeme prinášať dobré riešenia pre lepší život na Slovensku. Ďakujem pekne Katke aj Jozefovi a teraz, ak sú ešte nejaké otázky. Chcel som sa spýtať k tomu zberu podpisov, teda ste to začali dnes touto akciou, alebo už to zberáte nejaký čas, dokedy vlastne tie podpisy chcete zberať, 10 000 podpisov, to myslím je potrebných? Rozumiem, začíname zbierať teraz, dokonca potom moja kolegyňa Silvia Hudačková je pripravená s prvým hákom, ktorý teda na záver slavnostne podpíšeme, takže začíname o 30 sekúnd, dúfajme. A dokedy, my veríme, že skoro. Všetci naši kolegovia z celého Slovenska sú presvedčení, že sa im to podarí pomerne rýchlo, ale ja mám radšej skutky ako reči, to znamená, že oveľa radšej sa pochválime v pomerne krátkom čase, ak sa nám to podarí, než dopredu dávať nejaké silné vyhlásenia. A teraz mi už dovolte podpísať sa slávnostne ako prvý a potom poprosím Jozefa a Katku, aby to urobili tiež. Pekne, takto posuniem to aj našim ďalším kolegom a dovolím si tým aj tlačovú konferenciu uzavrieť a naopak zahájiť podpisovú akciu. Ďakujem pekne.